Superovi gratulujem dôležitému víťazstvu, ktoré si myslím, že toto víťazstvo rozhodlo už asi o ich víťazstve aj vo Vejholke, tým pádom aj dvojnásobná gratulácia. A čo sa týka zápasu, ja vyslovujem spokojnosť s výkonom našich dievčat, hovorím, tak jak už veľakrát ukázali aj v tomto zápase, že vieme zabojovať najmä proti silnejším superom, so slabšími sa zase vieme aj ako viac natrapiť, ako zvykne. Čo sa tohto zápasu, dva úseky, ktoré sme nezvládli tam aj v prvom aj v druhom polčase, keď sa vystriedali aj brankárky supera, tak sme tam zahadzovali troška viac, ako sme mali. Možno sme sa viac sústredili na iné veci, ako by sme mali, a to aj rozhodlo. V závere to už bolo aj pod tým, že sme nemali koho tam vystriedať. Tam Mira Šimaková tiež mlela už posledný. Žiaľ, ako počtom máme dosť hračiek, ale na takého supera, ako sú Michalovce, málo. Čiže tam už nám dochádzali aj sily a žiaľ Bohu 3-4 hračky alebo 5 hraček je veľmi málo na to, aby sme to dokázali nejakým spôsobom ukočirovať.